mane, najdi. Prasa, videl som deti. Musím sa k nemu dať približiť. Á, pôjdem dozadu. Seba, zdeži. Do frasa, keby tam nebol ten konár, tak by som ho trafil. Deži! Daj sa! Mám. Dobre, takže bohužiaľ nezdeži vyhral, ale na budúce mu to oplatím, lebo na budúce bude tie taktiež takáto airsoftová vojna. Ja versus Deži. Takže máte sa na čo tešiť, dúfam, že ste si videoko užili. A Deži, pozdrav. Čaute, vidíme sa na budúce. Áno, takže čau.